Get ready with me na fast food. Na Voroch. Teraz som zahájila svoj dietný proces a dnes idem do fast foodu, ale ja si tam dám len nejakú polievčičku. Sadnem si blízko McDonaldu, až mám dohľad aspoň obrázok double cheeseburgeru. Až sme spojení aspoň vizuálne, keď už nie fyzicky. Včera som si kúpila 3 make-up produkty nové. Rimmel Multitasker Better Than Filter, Essence Super Peptide Lip Gloštek, Essence Lip Stain. Toto by malo byť inak niečo podobné, ako je e.l.f. Hello Glow, môj najobľúbenejší no make-up. No, ťažko posúdiť, keďže ja filter nepoužívam, čiže Better Than Filter neviem posúdiť, ale glow je. Máme trošku blushy. Velice pekné. Zafixujeme pudričkom. A ideme aplikovať túto lip stain. Kresliace schopnosti nie sú na vysokej úrovni. Včera, keď som si to prosím vás aplikovávala krivo v aute, tak mi to vydržalo 4 hodiny, kým som to dávala dole. Normálne sa to nepohlo. Dobre, dáme tento Super Peptide Glossy Lip Treatment, alias Lip Gloštek. Ježiš, to je farba krásna. So far, asi moje najobľúbenejšie lip combo ever. Z Maybelline Sky High. Make-up make-upuje. Vlasy nevlasujú. Bože. Ešte, že si aj s týmto problémom vieme poradiť. Čerstvo umyté, ako od Matela. No. A nazdar. Smouček. Škoda toho cheeseburgeru.